Vážení priaznivci zborového spevu, vážení návštevníci Slovenskej filharmónie, dovolte, aby som vás pozval na zborový koncert, ktorý sa uskutoční v Bratislavskej redute 8. februára. Na tomto koncerte odznejú diela československých autorov. Ako prvé zaznie dielo Pavla Kršku, žilinského rodáka. Je to dielo Magnificat pre dva orgány, dýchové nástroje, bicie nástroje a solový soprán, ktorý je ťažisko tohto diela. Solový soprán bude spievať členka Slovenského filharmonického zboru Vladimíra Široka. Ako druhé v poradí na tomto koncerte odznie dielo Bohuslava Martinu. Je to výnimočné dielo Polní mše, plné odkazov na putovanie československých dobrovoľníkov v prvej svetovej vojne. Je to dielo plné nielen bolesti, ale zároveň na konci nádeje, ktorá je vždycky tým cieľom. Sólový baritón, ktorý bude spievať tiež člen Slovenského filharmonického zboru Martin Mikuš. Všetky orchestrálne party budú hrať hráči orchestra Slovenská filharmónia. Ako tretie zaznie dielo Evgenia Iršaja, Runda Dinela. Je to dielo, kde sa pridá ženská časť Slovenského filharmonického zboru. Je to dielo pre tutti zbor, dýchové nástroje a bicie nástroje. V tomto diele už nebude solo. Zároveň vás pozývam na dvojicu koncertov 14. a 15. februára, kde ženská časť Slovenského filharmonického zboru bude spievať v diele Debussyho Nocturna. Dielo je inšpirované americkým maliarom Jamesom Whistlerom. Dielo plné farieb, plné zvukomalby, tak ako všetky obrazy Whistlera. Bude mi veľkou cťou, keď vás budeme môcť privítať v Slovenskej filharmónii a zároveň vás pozývame aj na ďalšie koncerty do Bratislavskej reduty.